Detská televízia Bratislava uvádza španielsky animovaný seriál Škaredé káčatko. Sin saber por qué, tal vez fue casualidad, que el patito nació lejos de su hogar. En la granja hay una gran expectación, mirando a los patos que saldrán del cascarón. Feo, feo, dijeron al ver aquel pato tan extraño que acababa de aparecer. Feo, feo, feo te dirán, pero cuando te conozcan todos te querrán. El patito en la granja vivirá, tendrá amigos y a todos ayudará. Se emocionará, se enamorará, el patito feo el mundo recorrerá. Feo, feo, dijeron al ver aquel pato tan extraño que acababa de aparecer. Feo, feo, dijeron al ver aquel pato tan extraño que acababa de aparecer. Sí. Dobrodruhovia. Dobré ráno, Mitriani. Ahojte, decká. Dnes ste tu zavčasu. Čo ste všetci naraz vypadli z postele? Nie, ale už sa tešíme na tvoj príbeh. Presne tak, na ten príbeh o pirátskom poklade. Áno, chceme ho počuť. Dobre, ale musíte sa upokojiť, deti. Tak rozprávaj. Dobre, ale najprv vám chcem pripomenúť, čo sa stalo v predchádzajúcej kapitole. Dobre? Áno. Fajn, takže v predchádzajúcom príbehu som vám rozprával o tom, ako pán Havran s výdatnou pomocou Horendusa a Slikyho znečistil jazero chemickými látkami. Áno, a Fittipaldi chcel postaviť zariadenie na čistenie vody, ale nemal na to dosť peňazí. Veru tak, až kriatok z jazera im navrhol riešenie. Keby našli poklad jedného slávneho piráta, mali by dostatok peňazí na výrobu zariadenia. Ale o všetkom sa dozvedeli aj Apollo a Plof. Aj Horendus a Sliky. Tí dvaja sa spojili s pánom Havranom a išli hľadať poklad sami. Presne tak. Takže na cestu do miest, kde ležal potopený pirátsky poklad, sa vypravili 3 skupiny. Ale škriatok o poklade vedel a bolo mu to jedno. Má niečo za ľubom. Áno, možno máš pravdu. Práve to sa dozvieme v dnešnom pokračovaní, ktoré sa začne na farme. Ferovi rodičia začínajú svojho potomka hľadať. Nevieš, kde je Fero? Nevidela som ho celý deň. Kde len môže byť to naše decko? Videl som ho ráno, išiel si aj s Nikom zaplávať. Na jazero je znečistené, tam sa plávať nedá. Naozaj znečistené? Veď len včera som tam bol na rybách. Včera ešte nebolo znečistené, Mário. Vyzerá to tak, že akísi lotri hodili v noci do jazera nádoby s jedovatými chemikáliami. Povedal nám to Fittipaldi. Ale ak je jazero znečistené, nebudeme mať pitnú vodu. Fittipaldi chce zozbierať peniaze, aby mohol zostrojiť čističku. Akú čističku? No predsa čističku na čistenie vody. To je dobrý nápad, ale tu nikto nemá ani halier. To je pravda. Všetky peniaze išli na zaplatenie pôžičky. Áno, pán Havran je jediný, kto tu má peniaze. Akú hroznú chorobu mohol chytiť náš Fero v tej vode? Upokoj sa, nezabúdaj, že Fero nie je hlúpy. Určite zistil, že voda je znečistená a vôbec do nej neskočí. No áno, tak kde je teraz? Prečo sa ešte nevrátil domov? Môžeš mi to vysvetliť? Nie som si istý. Dobrý deň, pani Kačica, priniesol som vám telegram od vášho syna Fera. Telegram, čo to môže znamenať? Kde je Fero? Stretol som sa s ním na mori, kde sa plavil na plti aj s Nikom. Práve som letel nad pobrežím, keď som ich zbadal. Požiadal ma, aby som vám doručil tento telegram. Nech sa páči. Dobre, ja letím s Bohom.
No, Mário, prečítaj, to som rozrušená. Drahá mama a ocko, stop. Išiel som s Nikom hľadať poklad, ktorý patril jednému pirátovi. Keď získame tie peniaze, bude môcť Fittipaldi postaviť čističku vody a vyčistiť jazero. Stop. Posielam pusu, stop. Neprídem na večeru. Stop. Ach, to je tragédia. Môj syn hľadá na mori poklad nejakého pilota. Piráta, nie pilota. Len si predstav, ak sa mu to podarí, vyrieši sa problém s jazerom. A ak sa mu to nepodarí, čo potom? Vieš, aké je more nebezpečné? Dôveruj mu, Katy. Fero bol vždy nesmierne iniciatívny. Som si istý, že nech je kdekoľvek, má situáciu pevne pod kontrolou. No, dúfajme, len aby si mal pravdu. Som o tom absolútne presvedčený. A kým sa toto odohrávalo na farme, Niko a Fero pomocou mapy hľadali miesto, kde bol potopený poklad. To máme... Čo hovorí mapa, Fero? Je to ešte ďaleko? Nie, už sme celkom blízko. A ktorým smerom je to? Tadiaľto. Tam sú, Plov. Vesluj rýchlejšie, lebo sa nám stratia. Ja už nevládzem. Apollo, kedy ma už vystriedaš? Žiaden Apollo, ja som kapitán. Tak sa chyť vesla, kapitán Apollo. Povedal som ti, že kapitáni neveslujú. Je mi ľúto, Apollo, ale ani ja už neveslujem. Čo? Zbura? Ako sa opovažuješ? Ja už jednoducho nevládzem, Apollo. Už tie vesla nedokážem ani jediný raz potiahnuť. Rýchlo začni veslovať, strácame ich. Práve som ti povedal, že som už vyčerpaný. Pozrime sa, malý rúžový vták s dlhým nosom. Takého som ešte nikdy neochutnal. Výborne, Plov, týmto tempom ich dobehneme veľmi rýchlo. Viete robiť ohňostroj, šéfe? Chcem sa konečne zbaviť toho havrana. To chcete usporiadať večierok bez neho? Nie, ty mobilný telefón, umiestním ich pod jeho posteľ a odpálim. A potom si urobíme ohňostroj? Nejaký ohňostroj, nebude nejaký ohňostroj, to im múdrec. Tak na čo sú vám všetky tie rakety? Veď ti to hovorím, aby sme sa zbavili havrana. Všetky šašlíky mi zhoreli. Samozrejme, nechal si ich na ohni a išiel si preč ako vždy. Kuchár, mám tu večeru pripravenú. Nebudem vás platiť za to, že len celý deň tárate so stevardom. Čože? Ja, že som stevard? Čo to vošlo do hlavy tomu diktátorovi? Pozrite sa, urobil som vám šašlík grillovaný na drvenom uhli. Nechutné, všetko je spálené. Utekaj dolu a urobi niečo iné rýchlo. Nie sú spálené, sú len trochu chrumkavejšie. Ochutnajte a uvidíte. Hej, stevard, prestaňte sa hrať s tými svetlicami a majte ruky na kormidle, pretože za to vás plátim. Poďme a šviham. Už toho mám plné zuby. Skvelé, ideme presne podľa plánu. Spusť kotvu, Niko. Podľa mapy sme presne na mieste, kde je potopená naša loď. Ako to vieš tu na mori? Nie sú tu nejaké orientačné body, všetko je rovnaké. Podľa polohy slnka vo vzťahu k dennému času dokážem presne určiť, kde sa v ktorej chvíli na mori práve nachádzame. Ale ako sa dostaneme tam dolu, kde je poklad? Pôjdem dolu a pozriem sa sám. Veď koniec koncov som kačica. No a čo? No, viem celkom dobre plávať. Si istý, že presne vieš, čo robíš, Fero? Úplne neboj sa, som veľmi dobrý potápač. Tak dobre, ale dávaj si pozor. Budem! Aha, tam sú. Zmizni a nechajme na pokojne prevazky na sardinka. Fero sa práve potopil. Určite sú na mieste, kde je tá potopená loď. Chcem vidieť ten poklad. Choď preč, Ale od povedal ti už porážka, niekto, že nebeštia. vyzeráš veľmi chutne, vtáčik. Jej, mňau. Plov, ty vôbec nepočúvaš, keď hovorí tvoj kapitán, čo? K vašim službám, kapitán Apollo. Práve som hovoril, že Fero sa potopil a hľadá poklad. Tak keď ho ten otravný žralok zbadá... No, ak ho ten žralok zbadá a zožerie ho, má smolu. A ak ho nezje, aj tak má smolu, pretože len čo vytiahne poklad z vody, my mu ho vezmeme. No nie je to skvelý nápad? Elixír, ktorý dám do večere toho havrana, je už takmer hotový. Tu sa absolútne nedá pracovať. Tá drzá, stará operná tvár bude ľutovať, že ma nazvala stevardom. Môžeš mi povedať, prečo tak nariekaš? Nemám takú smolu, šéfe. Robil som omeletu a keď som rozbíjal vajíčka, pozrite, čo sa stalo. Vajíčka? Aké vajíčka? V sklade potravín nie sú žiadne vajíčka. V sklade nie, ale na polici vydání boli dve pekné, rozkošné biele vajíčka. Čo? Ale tie sú z mramoru, ty trúba. Boli tam na podopieranie kníh. Tak preto je z nich taká tvrdá omeleta. Ako si z nich mohol urobiť omeletu? Asi na vás sadne mucha.
Ušla potvorka, ale aspoň som ju trochu vystrašil. Čo je to tu za rozruch, kuchár? Čo tam robíte? Ešte stále čakám na svoju omelet. Áno, kapitán, kde to bude kapitán? A povedzte Stevardovi, nech zabočí na ľavobok. Urobím to sám. Vyzerá to, že šéf nie je celkom v poriadku. Tak sa pozrieme. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Bolí ma hlava. Nevyzeráte dobre, šéfe? Vypite toto, to vám pomôže. Taká čudná chuť, čo je to? Nápoj, ktorý ste pripravovali pre kapitána. Nápoj? Aký nápoj? Ja som nejaký nápoj nepripravoval. Ale vlastne, no tak moment. Nebola to náhodou skúmavka, ktorú som mal predtým v rukách, čo? Áno, šéfe, to je ona. Teraz vyzeráte dokonca ešte horšie ako predtým. No konečne, našiel si už niečo? Nie, zatiaľ som nič nenašiel, ale budem hľadať ďalej. Idem na to! To je zvláštne, to zviera vyzeralo ako kačica. Čo by tu robila kačica? Určite si ju musel pomýliť s čajkou. Nie, som si istý, že to bola kačica a poriadne škaredá. Kde bola kačica? Tu je kačica, nechám si rúžového vtáka na neskôr, ale na obed by som mal mať operenca. Kde sa len mohla stratiť? Kde? Trvá mu to dlho. Konečne si tu. Robil som si starosti. Je tam dolu niečo? Áno, videl som potopenú loď, ale nemohol som sa k nej dostať, pretože som nemal dosť vzduchu. Ani ma to neprekvapuje, bol si tam veľmi dlho. Tak čo teraz? Oddychnem si a potom pôjdem dolu po truhlicu. Možno to nie je úplne najlepší nápad, Fero. Tam ten fešák by ťa mohol dostať. Preboha, žralok! A čo to vlastne teraz robíte? Komu to hovoríte? No vám, samozrejme. Nie vám, ja som kapitán. Dobre, tak čo robíte, kapitán? Počúvam, o čom rozprávajú. Naozaj? A o čom vlastne? Našli potopenú loď. Zdá sa, že po tom poklade ide ešte niekto. Čo? Neznesiem žiadnu konkurenciu, potopíme ich. Správne! Pozor, šéf má veľmi zlú mužku a s delom nie sú žarty. Bravo! Ja som vedel, že šéf zabezpečí výborné predstavenie. Keď je schopný, je jasné, že ak chcem poriadnu robotu, musí si všetko urobiť sám. Útočia na nás. To bolo z tej lode. Kto to môže byť? Pozor, vracajú sa. Poďme. Niko, počuješ tie výbuchy? Sú tam dve lode a strieľajú na seba. Tam by mohli byť stroskotanci. Plávajú preč a žralok tiež. Dobre, toto je moja príležitosť. Dávaj si pozor. Vesluj, plov, vesluj, už nás dobiehajú. Zásah! Vydrž, plov, sme mimo jej dosahu. Pomoc, plov, ja neviem plávať. Pomôžem ti, Apollo, chyť sa dreva. Dobre, a čo teraz? Ak mám povedať pravdu, je mi trochu ľúto. Moja jachta, tí piráti potopili moju jachtu. Áno, musíme doplávať na pobrežie. Absolútne vylúčené, ja neviem plávať. Tak, teraz máš dobrú príležitosť sa to naučiť. Páni, to je hotový plavecký talent. Á, môj milý priateľ, rúžový vtáčik, nechceš so mnou povečerať? Pozrieme sa, ako rýchlo plávajú. Bude to súčasť rýchleho občerstvenia. Fero, máš truhlicu? Nie, je príliš ťažká. Daj mi lano, priviažem ju, potom ju spoločne vyťahneme. Výborne, hneď sa vrátim. Hop!
chutné. Bude mať kačicu so šalátom z morských rias. Som veľký labužník. Zhltnem ho hneď teraz. Čo do čerta tu robíš ty? Daj tej kačici pokoj, Brutus. Čo urobíš, ak nedám, Stavím sa, že sa neodvážiš udrieť ma ešte raz. Alebo možno sa odvážiš. Chceš ešte? Chceš, no povedz. Radšej sa vytratím, toto nie sú žarty. No. Ďakujem ti veľmi pekne, priateľ môj. Zachránil si mi život. Za čo? Tieto žraloky mi idú na nervy. Ja som Skip. Ja som škaredý. Na tom nezáleží. Nikto nie je dokonalý. Nie, som škaredý Fero. To je naozaj čudné meno. A čo si robil na dne? Pokúšam sa vytiahnuť truhlicu, ktorá leží práve tam. Takže ty by si chcel byť bohatý, čo? Nie, ale potrebujem peniaze, pretože v oblasti, kde žijem, niekto znečistil jazero. A za tie peniaze chceme postaviť čističku vody. Aha, tak toto už vyzerá lepšie. Pomôžem ti. Ďakujem ti, kamarát. Nemáš za čo. Podajme si na to ruky. Vyzerá to, že tomu žralokovi sme konečne ušli. Príliv sem naplavuje samý odpad. Ten žralok mal šťastie, že ušiel. Keby som ho chytil, roztrhol by som ho. Áno, to áno. Najhoršie na tom je, že teraz nemáme žiadnu jachtu. Možno by sme mali ísť domov, nemyslíš si to, Apollo? Vylúčené, počkáme, kým sa Niko a Fero dostanú s pokladom na pobrežie. Potom im ho vezmeme a necháme si ho len pre seba. Ale to sme mohli urobiť hneď na začiatku. Aby sme prišli o toto dobrodružstvo, o more a vietor. A o toho žraloka. Drobná nepríjemnosť, ale teraz sa ukryme. Zvládol si to, Fero. A kto je toto? Toto je môj nový priateľ Skip. Ahoj. Ahoj, Skip. Podarilo sa ti konečne vyťahnuť truhlicu? Truhlicu máme tu, len nám s ňou trochu pomôž. Dobre. To je vrchol, podarilo sa im vyťahnuť poklad. Výborne. Je tu chvíľa, aby sme im ho zobrali. Ako to urobíme, kapitán? Potopíme ich plavidlo a potom neskôr si vezmeme tú truhlicu. Pripravte diela. Rozkaz. Utekajte, kapitán! Keď sa dostane k delu, je naozaj nebezpečný. Najmä sám pre seba. Poďme. Hej! Bravo, ševi, ako šlečierské hodiny nikdy nezlyhá. Dosť bolo zábavy a hier. Musíme potopiť ich čln a zmocniť sa toho pokladu. Ten čln znova útočí. Tu nás potopí. Neunikneme im, sú príliš rýchli. Nerobte si starosti, pomôžem vám uniknúť. Len mi hoďte lano. Unikajú nám plnou rýchlosťou vpred, rýchla! Plnou rýchlosťou! Pozri sa, Apollo, približujú sa sem Niko a Fero. Musíme sa rýchlo ukryť. Ďalej ma už nebudete potrebovať. Ďakujem ti za pomoc, kamarát. Nemáte za čo, bolo mi potešením. Choďte a postavte zariadenie na vyčistenie vášho jazera. Utekajte k pláži, budem vás kryť. 1000 hremených, veď nám uniknú. Čo je to za vec, ktorá sa plnou rýchlosťou rúti na nás? Vyzerá to ako torpédo, ale má oči. Nie je to ten delfín, ktorý im pomohol. Skoncujeme s ním. Ja to chcem urobiť, ja. Šéfe, nezahrávajte sa s tým delom. Viete, že máte veľkú smolu. Ale... Ja, že mám veľkú smolu, čo? No čo som povedal, vždy sa vám podarí všetko dokonale skaziť a domotať. Teraz sa nepozerajú, môžeme im zobrať ten poklad. Odnesme truhlicu skôr, ako sa dostanú na pláž a pokúsia sa nám ju zobrať. Tie kríky odnášajú truhlicu. Aké kríky? To nie je možné.
Pozri sa na tie stopy. To vyzerá na Apola a Plofa. Musíme ich chytiť. Upokojte sa, neunúvajte sa naháňaním truhlice. Nech ju tí dvaja hlupáci odnesú. Ale my tie peniaze z pokladu potrebujeme na vyčistenie jazera. Už ich nepotrebujete. Jazero je zase čisté. Poďte za mnou. Už je to tu horšie ako na pláži. 1000 hrmaných zobrali mi môj poklad a potopili mi moju loď. Nemôžeme nič urobiť. Teraz ide len o to, ako nám dvom chcete zaplatiť. Aká pláca, čím vám mám zaplatiť, veď nemáme ten poklad. To je váš problém. Pracovali sme u vás ako námorníci, tak nám za našu prácu zaplatíte. Nemôžem vám zaplatiť ani jediný halier. No, kde zaplatíte v hotovosti, vezmeme aj meso. Nikdy som nedol havrana, šéfe, ale dusený by mohol byť dobrý. Nie, počkajte, poďme do banky, mám tam nejaké peniaze, ktorými vás zaplatím. To je rozumné, lebo môžete skončiť aj v hrnci. Ahojte, mládenci. Kde si na to vzal peniaze, Fittipaldi? Dal mi ich škriatok z jazera. Áno, ale kde vzal peniaze Hop? Vzal som si peniaze od toho, kto znečistil jazero. Poďte ďalej, páni. Okradli ma! Vyzerá to, že nám nechce zaplatiť, šéfe. Dobre, tak si tu z toho havrana urobíme večeru, tak ako sme to povedali na začiatku a budeme vyrovnaní. Nie, počkajte chvíľu, nie. O, pomoc! Ty si tie peniaze ukradol? To nie je čestné. Áno, krádež nie je správna, ale nakoľko jazero znečistil ten starý lakomec, je spravodlivé, že sme použili jeho peniaze na vyčistenie vody, nemyslíš? A kde je poklad? Nijaký neexistuje. Všetko to bol len trik, ktorý som si vymyslel, aby som dostal preč pána Havrana a mohol som zobrať jeho peniaze. Ak teda neexistuje, čo je v truhlici, ktorú zobrali Apollo a Plof? Dokázal som to, dokázal. Otvor truhlicu, Apollo, chcem už vidieť ten poklad. Hej, chlapci, poďte sem, už otvárajú truhlicu s pokladom. Truhlica je otvorená, poklad je môj. Je napínavé, čo to bude, klenoty, zlato? No tak, Apollo, rýchlo to otvor. Čo je to? No počkaj! Tak toto bolo v truhlici, ani ma to neprekvapuje. Ale bol to nakoniec poklad. Viete, aké sú dnes kraby na trhu drahé? Tak a to je koniec príbehu o pirátskom poklade. Čo si o ňom myslíte, deti? Bolo to napínavé. Dúfam, že vám tento príbeh ukázal, že zločin sa nevypláca a znečisťovanie vody je veľmi škaredá vec. To je pravda. Som rád, že so mnou všetci súhlasíte. To je samozrejme. A čo piráti? Neboli tam žiadni A piráti? tam nemali čo robiť. Nie, neboli tam piráti, v tom som vám trochu klamal, ale príbeh sa vám páčil, nie? To som veľmi rád. Predpokladám, že teraz by ste chceli počuť, čo sa bude odohrávať v nasledujúcom príbehu. Je to tak? Pozorne počúvajte, pretože v nasledujúcom príbehu o škaredom káčatku sa stretneme s čarodejníkom Čovačom a s jeho magickým kľúčom, ktorým sa otvára svet kníh. Čovač a jeho asistent Kanuto sa dostanú do kraja, kde žije Fero a tam sa vydáva za slávneho čarodejníka a všetkých oklame. A lasice? S lasicami majú problémy, pretože z istého dôvodu je ich jaskyňa obsadená. V podstate všetky zvieratá na farme sa dostanú do kúzelnej moci záhadného čarodejníka. Prečo? Pretože všetky prídu za ním, aby im predpovedal budúcnosť. Samozrejme, že Fero sa ho snaží odhaliť. A podarí sa mu to? O tom vám porozprávam na budúce. V slovenskom znení účinkovali Katarína Šulajová, Martin Zatovič, Jan Kroner, Marian Zednikovič, Ivo Gogál, Ján Tréger, Roman Matisko, Peter Marcin, Dušan Sabo, Karol Čálik, Igor Čilík, Miroslav Trnavský, Daniel Dangl, Helena Geregová, Táňa Radeva a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali preklad Vladimír Čikor, slovenské dialógy Eva Vicová, asistentka réžie Andrea Havlovičová, vedúci produkcie Eduard Filo, zvukový majster Vladimír Vitáloš, redaktorka Daniela Krausová, šéf-manažér Milan Očenáš.
Réžia slovenského znenia Jozefína Šujanová. De amor y